Bolo 21 hodín. Počúvate správy študentského rozhlasu Košice. S***ný Istič zničil prírodovedeckú fakultu. Poznáme víťazov chutnej súťaže. Príjemný večer vám praje Kika. Pri***ci sú v slzách. Naša univerzita pocítila skutočné muky. 9. decembra prírodovedecká fakulta prekonala ťažkú noc. O 6. hodine večer vyšľahli plamene veľkým koľom na strechu. Pripravené záchranné zložky bojovali so s***tými plameňmi takmer celú noc. Požiarníci tvrdia, že príčina je jasná. Za všetko môže s***ný Istič. Rektor sa vyjadril, že bude jednať s ministerstvom školstva. UPJŠ usporiadala súťaž. Študenti súťažili v rôznych kategóriách. S najlepším prišiel študent právnickej fakulty Peter Veľký. Zgustli si na ňom všetky porodkyne. Kategóriu najpikantnejšia pizza vyhrala jelitá Mirka. V kategórii Kinkio, čiže kurva po čínsky, sa na prvom mieste umiestnila chová Katka. Súťažiaci skončili totálne vyčerpaní, ale odniesli si hodnotné výhry. Zajtra nás čaká deň. Maximálna denná teplota vystúpi na 5 stupňov. K večeru nás možno zastihnú k***y. Bolo 22 hodín. Počúvate správy študentského rozhlasu Košice. Poznáme víťazov chutnej súťaže. Skratovaný Istič zničil prírodovedeckú fakultu. Príjemný večer vám praje Kika. Prírodovedci sú v slzách. Naša skvelá univerzita pocítila skutočné muky. 9. decembra prírodovedecká fakulta prekonala ťažkú noc. O 6. hodine večer vyšľahli plamene veľkým komínom na strechu. Privolané záchranné zložky bojovali so skrytými plameňmi takmer celú noc. Požiarníci tvrdia, že príčina je jasná. Za všetko môže skratovaný Istič. Rektor sa vyjadril, že bude jednať s ministerstvom školstva. UPJŠ usporiadala chuťovú súťaž. Študenti súťažili v rôznych kategóriách. S najlepším kompótom prišiel študent právnickej fakulty Peter Veľký. Zgustli si na ňom všetky porodkyne. Kategóriu najpikantnejšia pizza vyhrala jelitá Mirka. V kategórii Kinkio, čiže kura po čínsky, sa na prvom mieste umiestnila chodová Katka. Súťažiaci skončili totálne vyčerpaní, ale odniesli si hodnotné výhry. Zajtra nás čaká skvelý deň. Maximálna denná teplota vystúpi na 5 stupňov. K večeru nás možno zastihnú krúpy.